vlastne taký iný pohľad na celú túto vlastne genderovú problematiku, že nie je všetko čierne a biele, ukázať tomu divákovi viacej celé to spektrum týchto možností. Okolie reaguje rôzne, takýmito vystúpeniami chcem docieliť to, aby to tá verejnosť začala vnímať nejak ináč a hlavne otvoriť im oči v tejto vlastne sfére.